Jo, čaute ľudia, vás dneska vítam u dnešného videa a dneska som tu na ihrisku, tu sám a proste tu si dám rôzne challenge ako trafiť brvno, proste viete, chápete. Takže prvá challenge bude trafiť brvno. Akože viem to tráfať, ale bude sa kopať od tejto žltej čiary, čo je odtiaľto, takže poďme na to. No konečne, keď som dal to druhé brvno, môžeme ísť na druhú challenge, čo bude od tejto bielej čiary trafiť bude od tejto bielej čiary proste trafiť bránu k tyčke. Takže k tyčke tejto proste k tyčke, alebo proste blízko tej tyčky, alebo tejto druhej strany. To je úplne jedno. No a ešte, aby som nezabudol, musíme k tým tyčkám, tej alebo tej trafiť 3 krát. 3 góly musíme dať. Poďme na to. Takže je tu druhá challenge, no alebo tretia a budeme sa snažiť trafiť bránu nie od tejto žltej, ani od stredu, ale od tejto žltej čiary. Takže to je odtiaľto. Podarí sa mi to? OK, takže túto challenge sme dokončili a sorry, že som nenatočil ten koniec videa, lebo proste mi sa vypla kamera, viete. A tak dajte odber, like a my sa vidíme u ďalšom videu. Čaute.